Každý z nás musel prejsť tým pôrodom, aj muži, aj ženy. Nerozdeľovať to a robiť, že ľudia. Na čo to vôbec je ten marker, že či je to muž alebo žena, keď to vlastne nič automaticky aj tak neurčuje. Takže to je vec, ktorá by sa kľudne mohla vypustiť. Máme na Slovensku pokazený software. My tu máme niekde v našej DNA nejaké také chromozómy, ktoré sú pokazené a mali by sme ich napraviť. Takže jste žena nebo muž? Pardon, a co jste byla předtím? Muž? Ne. Cože? Jak jste... Ne, to je fantastické. Keď sa stabilizoval, či je chlapec, či je dievča a sme to tak už riešili, ale teraz momentálne to všetci akceptujú, nikomu to nevadí, ľúbime ho a voláme ho mužským rodom, aby sme mu neubližovali. Čom nesúhlasíš s návrhom zákona? Neviem, o čom bol. Nesledujem. A prečo si tu? Lebo som LGBT. Ale nevieš, proti čomu je to protest? Viem, no však počul som, že na Refreshly dávali, že niečo zrušili a hen také, ale... Na Refreshly dávali... Tak som sa rozhodlo, že... My teammates and I were forced to undress in the presence of Leah, a 6'4" tall biological male, fully intact with male genitalia, 18 times per week. They would no longer be able to opt out of that inclusive curriculum at the public school. To be a drag queen when they grow up. I am non-binary.